Už viac ako 100 rokov nám dobrovoľní hasiči dokazujú, akí sú pre nás dôležití. Veď okrem požiarov likvidujú aj následky veterných smrští a povodní, robia prevenciu, osvetu a v rámci pripravenosti a kondície pravidelne organizujú hasičské súťaže pre dospelých i deti. V piatok 21. októbra sa v Senici stretli členovia predsedníctiev dobrovoľných hasičských zborov z troch okresov – Senice, Skalice a Hodonína. Ich neoceniteľnú prácu vyzdvihol i primátor mesta Branislav Grim pri prijatí v sobašnej sieni mestského úradu a poznamenal, že bez aktívnej súčinnosti hasičov sa v meste nezaobíde žiadne väčšie podujatie. Dobrovoľní hasiči z Senice, Skalice a Hodonína spolupracujú už viac ako 50 rokov. Už 20 rokov sme rozdelení, ale ešte tá spolupráca nás spája a myslím si, že aj nás to bude spájať dlhé roky. Je to proste taková čest naša, že môžeme pokračovať po tých našich predchúcich. A sme opravdu, to už sa ani nedá říct, tá spolupráca, ale sme přátelé, kamarádi, pretože sa navštevujeme vlastne celoročne na rôznych akciích. Koncom roka 2015 dostali hasiči nielen z nášho regiónu od ministerstva vnútra novú hasičskú techniku, vďaka ktorej sú lepšie pripravení v prípade zásahu. A ako ste na tom s technikou a vybavením vy v Hodoníne? Môžu říct, že sa to zlepšilo a díky našemu bránu hejtmanovi Michalu Haškovi, který bohužel neobstál v krajských volbách, ale co bylo ve funkci hejtmana, tak nám pomohl dobrovolným hasičom v rámci celého regionu Jižní Moravy asi částku 400 milionů korun. Stretnutie hasičov malo i veľmi smutný potón. Všetci prítomní si minútou ticha uctili svojho bývalého kolegu Jozefa Kovačovského, ktorý tento svet náhle opustil v útorok 18. októbra vo veku 64 rokov. Tak sa strašne tešil, že sa tu dnes stretneme. Bohužiaľ, osud rozhodol nejak ináč a teraz verím, že naozaj je v tom hasičskom nebi a pre nás odišiel tam veľmi skoro. Bola to veľká osobnosť, bol to typický veliteľ, ktorého všetci poslúchali, vedel rozkázať, ale vedel sa aj zasmiať, bol milý, prívetivý. Pôsobil v okresných orgánoch, bol členom okresného výcvikového štábu, bol v pléne okresného výboru, viedol okrsok Senica, kde je pod tým asi 8 obcí zlúčených. Takže cvičil tie zbory, venoval sa im a pre nás to bude nesmierna strata. A o to horšie je to teraz, keď máme stretnutie tu s kolegami z Hodonína z Senice a na budúci týždeň v stredu máme stretnutie zaslúžilých členov z okresov Senica, Skalica a Myjava. On tento titul tento rok si prevzal a strašne sa tešil na toto stretnutie, lebo vždycky príjmame nového zaslúžilého. Sám sa prihlásil mne osobne v pondelok a teda netušila som, čo sa stane a pre nás naozaj sme z toho v šoku, je to veľká strata.